Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás pri poslednom videu z našej špeciálnej minisérie z majstrovstiev sveta vo futbale v Katare 2022. Je to tam dámy a páni, majstrovstva sveta vo futbale sú po 4 týždňoch úspešne za nami a nás čaká také celkové zhrnutie tých majstrovstiev a konečne sa dozviete, že ktože získal aspoň ten e, bronz ako taká menšia cena útechy pre tých e, porazených zo semifinále a ktože získal ten vytúžený majstrovský titul. Dámy a páni, nebudeme to naťahovať, ja verím, že ste pripravení a takisto, no a poďme sa na to konečne vrhnúť. Takže ideme na to. Takže túto máme a s príchodom krásneho ohňostroja už tu asi môžete vidieť taký menší spoiler, ktorý vystreluje ohňostroj v tváre jednej, jed jednej z vlajok, ktorá vlastne získala ten majstrovský titul. Takže už asi tušíte, že kto to je, ale my si to povieme až teraz, takže poďme na to, poďme na to dámy a páni. Takže tu ešte raz si môžeme v rýchlosti zhrnúť obidva semifinálové zápasy, ktoré boli ktoré i boli v 13. a 14. decembra. Najskôr sme mali ten útorkový z 13. argentina chorvátsko a zaslúžené víťazstvo pre Argentínu 3-0. Úplne v pohode si poradili s Chorvátmi. No a potom druhý semifinálový zápas zo stredy 14. decembra, Francúzsko-Maroko, kde Francúzi vyhrali takisto v podstate s prehľadom 2-0, ale Maročania im dali ako celkom dosť zabrať, takže nemali to zase veľmi jednoduché. Takže to je zhrnutie semifinále, ale vás už asi najviac zaujíma, že akože dopadli tie dva najdôležitejšie zápasy celého šampionátu. V poradí, ak správne počítam, 67. a 68. zápas šampionátu tak poďme na to. Takže máme tu ako prvé zápas o tretie miesto, alias zápas o bronz. Takže v tomto stretnutí sa stretli dve krajiny, ktoré vlastne podľahli svojim súperom v semifinále a tu ako môžete z tohto vyčítať, tak boli to Chorvátsko a Maroko. Tým pádom zápas o bronz bol Chorvátsko vs. Maroko. No a akože to dopadlo? Akože to dopadlo, dámy a páni, tak môžeme povedať e, s kľudom, pretože ja som im fandil a podarilo sa. Chorváti sú držiteľmi bronzu, takže vicemajstri pred 4 rokov v Rusku získali opäť medailu, ale opäť nie tú najcenejšiu, ale tentokrát ešte dokonca o stupienok horšiu, keďže pred 4 rokmi sa dostali až do finále, kde bojovali o zlato, ale podlahli francúzsku myslím 0-2 alebo 0-1, už si nepamätám. A potom Teraz po 4 rokoch sa síce tiež dostali ďal, ďal, ďaleko, hrali takisto maximálny počet 7 zápasov, ale tentokrát to bol iba zápas o bronz a vyhrali nad Marokom 2-1. Ale bola to teda riadna drama musím povedať, pretože e, síce Chorváti dali gól e, najskôr, ale potom ani nie o 2 minúty na to Maročania okamžite z rýchleho brejku dali spätný gol na 1-1 ale potom ešte tuším v závere prvého polčasu e, padol posledný gov zápasu na 2-1 u Chorvátov a celý druhý polčas sa absolútne nič nemenilo a tým pádom Chorvátsko e, vyhralo nad Marokom 2-1. Takže môžeme povedať, že najväčšie prekvapenie v histórii šampionátov dozatiaľ, e, toto bol v poradí 22. šampionát v histórii odtedy čo e, sa majstrovstvá sveta vo futbale hrajú. Prvé sa hrali ešte v roku 1930. Takže v podstate presne nám to aj vychádza, že za 8 rokov, kedy budú majstrovstvá sveta 2030, tak bude vlastne storočnica majstrovstiev sveta vo futbale. Uvidíme, že kde to bude, ale už teraz vieme, že nasledujúce majstrovstvá sveta vo futbale 2026 budú až v troch krajinách naraz a to v kompletnej celej Severnej Amerike, pretože budú v Kanade, v USA a v Mexiku čím už dopredu vieme, že tieto tri krajiny nemusia podstúpiť kvalifikáciu na majstrovstvá sveta, pretože tým, že sú ako hostitelia, tak tí automaticky sa musia šampionátu zúčastniť a predpokladám, že asi budú v troch rozličných skupinách, pochopiteľne. Ačko, Bčko, Cčko alebo Ačko, Cčko, Ečko, že každá druhá skupina alebo každá tretia, že Ačko, Dčko a tuším, ak správne počítam, Gčko, takže nechajme sa prekvapiť, nechajme sa prekvapiť, e, 4 roky sú ešte ďaleko, ale už teraz je isté, že Majstrovstvá sveta 2026 budú v troch krajinách, v celej Severnej Amerike, Kanada, USA, Mexiko, takže, takže máme sa určite na čo tešiť, tak No a tým, že to bude v Amerike, tak už teraz sa bojím, že v našich časoch tie zápasy budú až niekedy v noci. Keďže keď tam boli uh, aj vtedy uh, zimné olympijské hry v Turíne 2006, tak všetky naše hokejové zápasy boli väčšinou tak o, druhej, o tretej po polnoci. Takže obávam sa, že niečo podobné bude v tomto prípade aj čo sa týka majstrovstiev sveta vo futbale. Takže táže tak, ale to ešte 4 roky ďaleko, nechajme sa prekvapiť, uh, veri a uvidíme. Takže, dá, takže, dámy a páni, zápas o bronz Chorvátsko maroko roko 2-1 pre Chorvátsko. No a som rád, že aspoň ten bronz, pretože keby sa naozaj tí Chorváti dostali e, skres e, tú Argentínu do finále a ešte k tomu, keby nebod aj vo finále vyhrať, tak z toho titulu by som takú radosť nemal, pretože to, čo predvádzali tento rok Chorváti, tak nebolo vhodné majstrov sveta na tom trávniku, pretože nebolo, nebol tam cítiť taký ten zápal toho boja, a proste o to, že chcú bojovať o ten titul ako pred 4 rokmi, ale za ten bronz som mega nadšený, fandil som im celý čas a oplatilo sa v podstate v každom zápase až práve na ten zápas v semifinále proti Argentíne. Takže gratulácia Chorvátom k bronzu, víťazstvo nad Marokom 2-1 a myslím si, že zaslúžené no a zaslúžená pochvala a obrovský klobúk dole pre Maroko, ktoré sa stáva historicky prvou kraj africkou krajinou na MS, ktorú získava v podstate takú nelichotivú tú zemiakovú medailu, ale je to stále medailová pozícia a myslím si, že Maročania môžu byť na seba píšni, že čo dokázali, pretože pred 4 rokmi k by len počítal s tým, že Maroko sa dostane vôbec, čo by do zápasu obronz, nie to do, do vyraďovacej fázy, takže a ešte, že ešte vyhrajú skupinu svoju vlastnú, tak to už je ako čo povedať teda. Takže je vidieť, že proste aj tie ostatné kontinenty sa postupne zdvíhajú, zlepšujú, pretože Japonsko, Južná Korea sa takisto dostali ďalej po základných skupinách. Obrovské šoky ako Nemecko, Belgicko, ktoré vypadli už v základných skupinách a akože misnúť alebo zahodiť 4 isté góly v podaní Lukaku a v jednom polčase, tak taký scenár proste nevymyslíš, musím povedať. Takže, táže tak. No a ináč zápas Chorvátsko Maroko skončil po riadnej hracej dobe. Žiadne predloženie, ani žiadne penalty. Ale to už je úplne iná rozprávka, pretože dámy a páni, je to tu, to na čo ste najviac čakali, je tu veľké finále, grande finále celých majstrovstiev sveta vo futbale 2022 v Katare. Nedela 18. decembra, posledná štvrtá adventná nedela, 6 dní pred Vianocami a myslím si, že krajší predvianočný darček sme si ani nemohli želať, pretože to bolo viac ako infarktové finále. Kylian Mbappé za Francúzsko strelil ako druhý hráč v histórii vo finále majstrovstiev sveta zlatý hetrik v podstate v tomto prípade to bol bohužiaľ len strieborný hetrik, pretože ani ten hetrik mu nestačil na to, aby doviedol francúzskou víťazstvo, takže to už je opäť menší spoiler pre vás. Takže dámy a páni, veľké finále šampionátu Argentína versus Francúzsko, no a že to bola neskutočná dráma, tak musím povedať, že tam sa dialo viac menej úplne všetko, čo sa len mohlo diať. Najskôr to vyzeralo na pohodovú jazdu Argentíny, po prvom polčase vyhrávali 2-0. Potom, keď som ja bol v Tulipe, čo je náš obchodný dom, čo mám z Bajdovej stadia aj práve túto reklamu na f 122 od Playgo Smart, za čo im samozrejme opäť raz nesmierne ďakujem takto na diálku. Takže bol som v Tulipe, tam bola, tam bola taká jedna kaviareň z druhej strany a akuráte veľkoplošná obrazovka, televízia, tak som si povedal, že je tam voľné miesto hneď pri televízii, tak že si sadnem, akuráte končil prvý polčas, že, že si pozriem aspoň ten druhý polčas a kto by toho povedal, že sa to tak pretiahne, že skoro som tam bol až do polu večera. Takže dámy a páni, ako neskutočná fantázia, aby padlo vo finále pol tucet gólov, tak to sme už dávno nevideli. A nakoniec po riadnej hracej dobe to bolo 3-3, pretože Francúzom sa podarilo dorobnať ešte do konca druhého polčasu na 2-2. Oby góly stredil Kylian Mbappé, pričom ten prvý dal z penalty a druhý dal hneď z prvej, z obrovskej diálky spoza 16 čo, bol brillant, čo bolo niečo brilantné. No a potom e, prišlo predloženie, prišlo predloženie, Prvá časť predĺženia nič moc, e, viac menej sa všetci držali iba v ústraní, lebo vedeli, že každý gol môže rozhodnúť čo skoro. A potom prišla druhá časť predĺženia, tak opäť sa to, do toho obidva tými vhúpli naplno. Najskôr e, Messi strelil gol, ktorý skoro nemusel byť gólom, ale, stre, ale predsa len platil, pretože Totiž Messi tam zatlačil tú loptu až za brankovú čiaru, sice to tam zachytil tuším nejaký francúz, ale už to bolo už to bolo žiaľ za čiarou, takže gól platil v tom prípade, a nebol to ani offside pochopiteľne. A potom, a potom ešte v zápäti, 3 minúty pred koncom druhej časti predloženia vyrovnali na 3. -3. Argentínčania opäť Messi, pardon, Francúzi a, zla, a, nakoniec nie zlatý, ale v tomto prípade iba strieborný hetrik pre Bapeho. Takže 3-3 bolo po druhej časti predloženia, no a potom prišlo to, čo my najviac milujeme, šialené penalty. No a Argentína dala úplne všetky 4 penalty a Francúzsko, ten prvý, čo tam mysol, tak išiel totálne mimo, úplne vedľa žrde, na ľavú stranu a potom ten posledný, ten najdôležitejší manéver, tú najdôležitejšiu penaltu vychytal Brankar. No a to znamenalo, dámy a páni, že e, mali Argentínčania v podstate výhodu, dokonca dvojsériovú výhodu a tu využili a vyhrali na penalty 4-2. Takže dámy a páni, poznáme majstra sveta, obrovská gratulácia pre Argentínu, ktorá to konečne dokázala. Prvýkrát titul v 21. storočí pre Argentínu a myslím aj celkovo pre Južnú Ameriku. Prvý titul v 21. storočí, pretože ani Brazília ešte v tomto storočí nevyhrala. A práve Argentína a Brazília sú jediné dve také krajiny, ktoré majú tú najväčšiu šancu doniesť titul z Južnej Ameriky na každých majstrovstvách sveta. Takže obrovská gratulácia Argentíne, ktorá to dokázala konečne po 36 rokoch naposledy 1986, čo je riadny masaker. 1986 to ešte ani moja sestra nebola na, na, svete celých 10 rokov pred. Wow, ako v finále ako sa patrí pol tucet gólov a vlastne keď si to zoberiete, neviem či je to náhoda alebo šťastie, padlo 6 gólov v tom zápase a mali sme vtedy 6 dní do Vianoc, a v zápäti aj v penáltach padlo 6 gólov a 6 dní do Vianoc. Takže náhoda, šťastie alebo proste dobre napísaný scenár, kto vie, ale aby v obidvoch častiach toho zápasu padlo po 6 gólov, kedy zostávalo presne 6 dní do Vianoc, tak to proste nevymyslíš, to proste nevymyslíš. Ale proste celý ten scenár, ako keby išiel na toho Messiho, pretože naozaj infarktové finále s Lučiacou sa legendou. E, wow, proste nádhera, úplná nádhera musím povedať, lebo e, to bol asi, to bol myslím aj z celého šampionátu možno aj najlepší zápas by som povedal, keď som vám tak celkovo zrnúť, pretože v tomuto zápasu nechýbalo absolútne, ale absolútne nič, bol úplne geniálny ten zápas, prenášal sa z jednej strany na druhú. Argentíčania už dvakrát boli skoro na víťaznom tróne, ale dvakrát tesne pred koncom Francúzi dotiahli tú stratu a proste niečo neskutočné, niečo neskutočné a že to dospeje až do penált, tak to som ani nerátal úprimne, ale ako v, duši, ako v kútiku duše som si želal, aby aspoň tie penalty boli, keď je to v finále, tak nech je to čo, čo najväčšia dráma. A stalo sa, stalo sa. Takže dámy a páni, infarktové finále s Lučiacou sa legendou. Myslím si, že krajší záver kariéry si Messi ani nemohol predstaviť a naozaj neskutočná nádhera, neskutočná nádhera a gratulácie Argentíne, víťazstvo 4-2, no a Francúzi sa budú musieť zmieriť len s pozíciou vicemajstra sveta, takže nepodarilo sa im obhájiť ich titul z pred 4 rokov ale myslím si, že môžu byť takisto spokojní, pretože aj druhé miesto je fantastické určite a takisto aj gratulácia Francúzom, takže a takisto Chorvátom za bronz a tiež aj obrovský klobúk dole a gratulácia Maroku za bravúrne odvedenú robotu, ktorú spravili na tomto šampionáte, pretože dostať prvú africkú krajinu až takto ďaleko, tak to je naozaj silný úspech a obrovská motivácia aj pre ďalšie africké krajiny do ďalších majstovstiev, ale o 4 roky si na to budeme musieť počkať, tak veríme, že sa nejakej africkej krajine znova podarí dostať až takto ďaleko. Takže dámy a páni, máme to, takže ešte raz zápas obron s má Maroko 2-1 po riadnej hracej dobe a finále Argentina-Francúzsko 3-3 po riadnej hracej dobe, respektíve 4-2 po penaltách pre Argentínu. Takže máme rozhodnuté, toto sú posledné výsledky zápasov šampionátu a už žiadne ďalšie zápasy nás nečakajú a už si len počkať 4 dní na Vianoce a už nejak zapiť celý ten rok, ten, tento športový rok doslova, pretože tento rok to všetko začalo zimnou olimpiádou v Pekingu, kedy naša Petra Vlhová získala zlatú olimpijskú medailu a už na veky bude zapísaná ako olimpijská výťazka potom sme, ma, potom sme mali nekonečnú sezónu Formuly 1 od, od marca do októbra, pardon, do novembra a potom ešte medzi tým aj majstrovstva sveta v hokeji, takže naozaj doslova športový rok zo všetkých hľadisk, takže myslím si, že tento rok bol bohatý na ten šport a to doslova. Budúci rok bude taký trošku slabší, čo sa týka športu, pretože na rok nás v podstate čakajú, čaká len ďalšia sezóna F1 od marca do novembra znova, a, pod, a ešte medzi tým v maji e, alebo v júni, prípadne Majstrovstvá sveta v hokeji. A to je vlastne, čo sa týka športu, tak doslova všetko by som povedal pre budúci rok. Takže budúci rok o trošku slabší e, na ten športový program, ale e, nemôžeme každý rok chcieť veľa. Takže, takže tak. Tu ešte raz konečný pohľad na vyraďovacieho Pavúka. Takže e, poďme si to ešte raz rýchlosti zhrnúť. Takže 8 finále Holandsko USA 3-1. Argentína, Austrália 2-1, Japonsko, Chorvátsko 3-1 pre Chorvátsko po penaltách, Brazília, Južná Korea 4-1, Francúzsko, Polsko 3-1, Anglicko, Senegal 3-0, a Maroko-Španielsko 3-0 pre Maroko po penáltach a ešte Portugalsko-Švajčiarsko 6-1. Potom štveťfinále, Holandsko-Argentína 3-4 pre Argentínu po penáltach Chorvátsko, Brazília 4-2 po penaltách pre Chorvátsko, Anglicko, Francúzsko 1-2 a Maroko, Portugalsko 1-0. Potom semifinále, Argentína, Chorvátsko 3-0 a Francúzsko, Maroko 2-0. No a včera, no a pondel, nedel, nedelňajšie finále Argentína-Francúzsko 3-3 po, jed, po riadnej hracej dobe, respektíve 4-2 pre Argentínu po penaltách. Plus ešte zápas o tretie miesto, Chorvátsko-Maroko 2-1. Takže toto je kompletný vyraďovací pavúk. No a my sa poďme naposledy ešte pozrieť, akože dopadli všetky tie skupiny, aby sme si to tak pripomenuli. Takže skupina A, víťaz Holandsko, druhý Senegal, tretí Ekvádor, štvrtý domáci Katar, bez jediného Bodužiala, Skupina B, víťaz Anglicko, druhé USA, tretí Irán, štvrtý Wales. Skupina C, víťaz Argentina, druhé Polsko, tretie Mexiko, štvrtá takmer domáca Saudská Arábia. Skupina D, víťaz Francúzsko, druhá Austrália, tretie Tunisko, štvrté Dánsko. Skupina E, asi jedna z najviac šokujúcich skupín by som povedal, víťaz, víťazné Japonsko, druhé Španielsko, tretie Nemecko pred domácim šampionátom majstrovstiev Európy 2024, čo je asi najhoršia možná reklama, akú si mohli spraviť, takže vôbec im teraz nezávidím tú pozíciu, no to som veľmi zvedavý o dva roky, počas júna a júla, že ako to u nich bude vyzerať. No a štvrtá Kostarika, skupina F, ďalšia senzácia, víťazné Maroko, druhé Chorvátsko, tretie Belgicko a štvrtá Kanada. Takže Maroko a Chorvátsko z tej istej skupiny, čo mali zápas, tak sa potom stretli ešte aj v zápase obrost. Tak to je aká náhoda. Takže to sa málo kedy stane. Potom skupina G, víťazná Brazília, druhé Švajčiarsko, tretí Kamerún a štvrté Srbsko. No a posledná skupina H, prvé Portugalsko, ďalší šokujúci postup, druhá Južná Korea, tretí Uruguay a štvrták Ghana. Tak, skupiny máme zhrnuté, no a poďme sa ešte naposledy pozrieť už na konečnú podobu tých najlepších, tých najviac oceňovaných štatistík šampionátu. Takže obrovská gratulácia Kylianovi Mbappému z Francúzska, ktorý získal vás tzv. zlatú kopačku za najlepšieho strelca šampionátu s najväčším počtom gólov, presne 8 gólov nastrieľal na šampionáte z toho hat vo finále, takže obrovská senzácia. A vice, vicevýťaz zlatej kopačky u vodzovkách Lionel Messi z Argentíny so 7 gólmi a potom po 4 góly na, na delenom 3. mieste Julian Alvarez a Olivier Giroud. Argentína respektíve Francúzsko po 4 góly a veľká hromada ďalších hráčov po 3 góloch. Potom ďalej, čo sa týka asistencií, tak všetci 5 hráči tu vymenovaní majú po 3 asistencie, takže spoločne sa stávajú výťazmi tejto štatistiky. A to konkrétne Antoine Griezmann z Francúzska, Bruno Fernández z Portugalska, Harry Kane z Anglicka, Ivan Perišic z Chorvátska a Lionel Messi z Argentíny čo sa týka žltých kariet, tak tie padali v poslednej časti šampionátu relatívne dosť. Napríklad Nikolás Otamendi z Argentíny dostal, takisto Christian Romero z Argentíny a tiež aj Marko Zakúňa, aj Gonzalo Montiel. Takže e, štyria Argentínčania e, so žltými kartami počas šampionátu. Čo je, takže Argentínčania... E, dlho to vyzeralo, že Srby budú najviac nefair play hráči, ale nakoniec sú to Argentíčania, ktorí hrali najviac nefair play. Takže, takže kto by to bol povedal samozrejme. Tak, no a po tri žlté karty e, najviac vyhrali v úvodzovkách Gonzalo Montiel a Marcos Acuña z Argentíny. Všetci ostatní majú po dve karty. No a čo sa týka červených kariet, tak tí dostali len štyria hráči počas šampionátu a to Denzel Dumfries z Holandska, Vincent Abobakar z Kamerunu, Valid Hedíra z Maroka a Wayne Hennessy z Walesu. Tak, Dámy a páni, máme to za sebou. Máme to za sebou. Týmto sa šampionát v Katare 2022 definitívne končí a končí sa v zápäti aj naša špeciálna miniséria e, z týchto majstrovstiev. Takže ja pevne verím, že ste si túto sériu spoločne so mnou užili. Ja nesmierne. A naozaj e, som sa vám snažil vždy po tej určitej časti alebo kapitole tých majstrovstiev sveta, vždy priniesť nejaké čo najčastejšie informácie, zaujímavosti a tak ďalej, aby ste zostali v obraze a snáď sa vám to páčilo. Ja verím, že áno, a snáď ste si túto sériu spoločne so mnou čo najviac užili. No a ešte, aby som nezabudol pripomenúť, tak lúčime sa so štyrma legendami po tomto šampionáte, možno s piatimi, pretože sa vraj hovoril, že aj Luka Modrič by mal končiť z Chorvátska, čo ma dosť prekvapilo, ale OK, takže možno až s piatimi ľuďmi sa lúčime po tomto šampionáte, takže predčasne sme sa rozlúčili v 8. finále s Robertom Lewandowským z Polska, potom po 4. finále sme sa rozlúčili s Neymarom z Brazílie a s Christianom Ronaldom z Portugalska. No a v zápäti sa ľúčime aj s najväčšou legendou šampionátu Lionel Messi z Argentíny, ktorému sa dokonca podarilo ktorému sa dokonca podarilo získať ten vytúžený titul Ultra Last Minute, ako sa hovorí, Ultra Last Match by som to premenoval v tomto prípade, že na úplne posledný zápas v hodine 12. A tým pádom sa Messi stáva jeden z najlepších futbalistov všetkých čias, ktorému sa ako jedinému podarilo vrátanie majstrovstiev Európy. E, teda okrem víťazstva majstrovstiev Európy to nemôže získať, keďže není Európan. Ktorému sa ako jedinému futbalistovi histórie podarilo získať úplne všetky najcenejšie trofeje do zbierky. Čo je niečo neuveriteľné a naozaj e, takého, človeka, takého futbalistu na neho si budeme musieť, musieť možno aj polstoročia znova počkať, kým taký nejaký vôbec príde. Ale teraz má výborne nakročený aj ten Kylian Mbappé, tak e, uvidíme. Tým pádom sa vlastne nástupcom týchto štyroch legend stáva práve Kylian Mbappé z Francúzska, takže... E, pre, teraz bude prenášať to Žezlo od takej tej najväčšej legendy futbalovej e, modernej generácie, tak uvidíme, že či táto ťarcha ho posadí na, na kolena, alebo či ešte, ešte sa viacej do toho opre a pokúsi sa o čo najviac. Takže lúčime sa so štyrma legendami a vítame novú legendu Bapeho z Francúzska a uvidíme, že ako to bude ďalej, takže tak Takže týmto končíme, dámy a páni, končíme s touto sériou definitívne, ale ešte je tu jedna vec, ktorú vám musím v rýchlosti pripomenúť takto na záver a to je, čo sa týka F1-22. No a tu je to, tu je to rozdávanie darčekov, čo sme sa už bavili dvakrát asi. No a tu dôležitá vec v, tej, v tomto ozname, že Free Daily Gift, to znamená, že Tie darčeky, čo sa rozdávajú v F122, tak vieme, že sú 4. A keďže sa rozdávajú medzi 19. až 22. decembrom, čo sú tiež z okolnosti 4 dní, tak túto máte jasne napísané: Free daily gift, to znamená, že každý deň po jednom darčeku dostanete. Takže to znamená, že medzi 19. až 22. decembrom musíte každý deň aspoň raz zapnúť hru a potom si cez Player Hub a maili kde budete mať žlte, žltú guličku, vyzdvihnúť ten samotný darček každý jeden deň. A plus ešte jedna bonusová výzva v tom novom eliminačnom móde počas týchto 4 dní, ktorá je iba jednorázová. E, pokiaľ sa vám v hociakých pretekoch v eliminačných podarí aspoň raz skončiť v top 10, že e, skončíte v top 10, že sa vám eliminujú všetci e, e, asici alebo hráči na 11. až 20. mieste a už budete mať istú top 10 tak v tom prípade za tú top 10 získate ešte jednu odmenu a to nejaký e, skin monopostu. Mne sa to už podarilo získať včera, takže ja už to mám vlastne poriešené túto záležitosť. Takže tak. No, takže dámy a páni, to už je naozaj všetko. E, toto som ešte chcel doplniť na záver, aby ste zostali v obraze, aby ste vedeli. Takže áno, áno, e, odpočítavanie do Vianoc, jasne, každý deň darček jeden, plus ešte tá špeciálna výzva v eliminačnom móde, kde, kde za top 10 získate skin monopostu. Takže tak, no. Dámy a páni, týmto sa naša séria, naša špeciálna miniséria z majestostiho sveta vo futbale Katar 2022 dve, definitívne končí. Toto bolo posledné video z tejto minisérie a vlastne tým sa aj končí naša predposledná séria rozbehnutá na mojom kanáli v tomto roku 2022. No a dnes máme aj posledný jesenný deň, tak si ho ešte užite, kým je to o trošku ešte lepšie to obdobie ročné, než tá zima, ktorá už zajtra začína. Vôbec sa neteším, pretože ako viete, tak zima je moje najneobľúbenejšie ročné obdobie, takže vôbec sa neteším na nasledujúce 3 mesiace, ale tým, že ja som veľ, veľkú časť roka iba doma, takže mňa našťastie tá zima ako tak obchádza, takže to som mega rád, že aspoň do tých mrazov nemusím chodívať na skoré rána. Takže tak no. Dámy a páni, týmto sa s vami definitívne lúčim na posledy z tejto série. Ja pevne verím, že ste si celú túto sériu z majstrovstiev sveta vo futbale v Katare 2022 spoločne so mnou užili. Pokiaľ áno, tak nezabudnite pod hociaké video z tejto série hodiť ten like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ bude mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ si nemám kanály nový a nemáte ten zvonček, e, nemáte ten e, odber, tak e, nezabudnite pod hociakem videu kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať. Vedľa neho zjemte kliknúť na ten šerý zvonček a, vedľa, a ešte keď kliknete na zvonček, tak nezabudnite kliknúť na najvyššiu možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič neprišli. Plus dňa skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamo, ďajte všetky moje zdialné videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, dámy a páni, týmto sa s vami naposledy z tejto série lúčim, verím, že sa vám celá táto séria páčila, ja verím, že áno. A zajtra si nenechajte ujsť v finále našej poslednej hernej série tohto roka Alenka Vianočný príbeh, kde nás čaká posledný 14. diel kde sa pozrieme do ruskej Moskvy, božiaľ do vojnového Ruska sa pozrieme na záver príbehu Ale čo sa dá robiť a konkrétne na, ku chrámu Vasilia Blaženého, to bude, takže verím, že si zajtajšie za finále tejto hry nenecháte ujsť. No a potom vo štvrtok v deň voľna, v piatok pozvankové video na Vianočný špeciál a v sobotu už ten samotný Vianočný špeciál, ktorým ukončíme túto našu YouTube sezónu, čo znamená, že už nám zostávajú len dve klasické videá a jeden stream, bez neskajška, takže naozaj sa chýlime ku koncu, takže si ešte užívajte tie chvíle, dokým môžete, pred trojmesačnou zimnou prestávkou odo mňa. Takže tak, no, to je pre dnešok všetko, dámy a ja páni, už žiadne video dneska nebude, takže týmto sa s vami pre dnešok ľúčim, užite si pekný zvyšok dnešného ďalšieho krásneho dňa, pekný zvyšok jesene a pre týchto, čo nemáte radi zimu, tak... Uh vám želám to, aby ste tu od zajtra to zimné obdobie prežili tie 3 mesiace. Pre tých, čo máte radi zimu, tak si užívajte zimu od zajtra, ako len vy dokážete. To je, od, to je z mojej strany všetko, ľúčim sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešného dňa, no a do ďalších posledných dvoch videí klasických a do posledného jedného streamu zatiaľ na mojom kanáli. Do skorého videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.